Dobrý deň. Ďalšiu dvojicu abonentných filharmonických koncertov tento týždeň bude dirigovať mladý poľský dirigent Lukáš Borovič. Lukáš Borovič bol v Bratislave už pred 10 rokmi, keď dirigoval náš rozhlasový orchester v rámci festivalu Melos Etos. Vtedy bola jeho kariéra ešte len v začiatkoch. Dnes to už je svetoznámy dirigent, ktorý diriguje veľké svetové orchestre. Program tejto dvojice filharmonických koncertov je zostavený z diel Miečislava Karloviča, Camilla Saint-Saënsa a Nikolaja Rimského-Korsakova. Nebude to Šehrezáda Korsakova, bude to jeho druhá symfónia s podtitulom Antar, ktorá v Bratislave ešte nikdy nezaznela. Solistom druhého klavírneho koncertu Camilla Saint-Saënsa bude takisto mladý americký klavirista Andrew von Oeyem. Naše filharmonické publikum ho dobre pozná, pretože tu hosťoval naposledy pred 2 rokmi na koncerte s našim vtedajším šéfdirigentom Emanuelom Villomom. Dámy a páni, srdečne vás pozývame na dvojicu filharmonických koncertov. Tento týždeň neodľutuje.